Zdravím všetkých, vítam vás pri recenzii na film 30 dní dlhá noc. Jedná sa o film z roku 2007 od režiséra Davida Slada, ktorý sleduje skupinu ľudí, ktorí žijú v Norsku, ak sa nemýlim, kde to by the way tak aj reálne funguje, že 30 dní tam nesvieti slnko, je tam proste 30 dní noc. A týmto spôsobom sa začnú diať divné veci, pretože všetci ako pomaly odchádzajú, ale zároveň keby sa dejú nejaké podivnosti, pretože zabijú všetkých psov, akože takých, čo by ich vedeli potenciálne odviesť, takisto prerušia telefonické kontakty, telefonickú komunikáciu, a prichádza akési zlo, ktoré ide útočiť na našu dedinku. Veľmi simple by som povedal zápletka. Otázka znie, ako ju pán Slade dokázal spracovať. Máme tu Josha Hartnetta v hlavnej úlohe a rolu hlavného záporáka sa zhostil Danny Huston, ktorý podľa mňa si zahral svoju životnú rolu v tomto filme. A toto je známa ako taká, by som povedal, žánrovka, taká veľmi obľúbená, uznávaná ako ľuďmi, ktorí majú radi celý tento hororový žáner. Podaril sa tento film? Áno. Je to veľká kvalita, čo sa týka tohto hororového žánru, podľa mňa. By som povedal, že ja ako katolík musím povedať, že pre mňa osobne upíry sú taká veľmi do určitej miery, že prečítajte si aj samotného Drakulu. Samotný Stoker síce nebol katolík, ale veľa tých postav používa proste znak kríža, krucifixy, myslím si, že aj svetenú vodu a takto. A hlavne máme toto zlo, ktoré je porazené denným svetlom, to je jedna z najviac kresťanských myšlienok, čo môžete ako vymyslieť. Shout out Lord's Giant za túto myšlienku. A film samotný za mňa skvele pracuje s celým týmto motívom upírov a musím povedať, že je fajn nejakých neromantizovať, nedávať ich ako nejaké postavy, ktoré možno sú len pomýlené niečo. Ne, je to proste full on zlo, ktoré treba zastaviť a to je veľmi správne. Takto. Priznám sa, že tí upíry tu sú tak neuveriteľne zlí, že to už nepôsobí chvíľami ani, že sú to upíry, to už pôsobí chvíľami, že to sú proste nejakí démoni alebo niečo také. Aj špeciálne make-upom, ktorý majú na sebe všetci, okrem Dannyho Hustona, ten ho nepotrebuje určite, lebo ten jeho šarm, tá jeho, by som povedal, taká elegantnosť, to je niečo, čo on vie extrémne vniesť do tej role a je fakt strašidelný. A čo sa týka aj ostatných, tie čierne oči a tie akoby znetvorené tváre sú za mňa, že neuveriteľne vyzerajúce, čo sa týka po tej make-upovej stránke. A samotné scary sú veľmi fajn, je to dosť krvavé, to by som akože varoval divákov, že je to veľmi drsné. A má to skvelé tempo, má to silné emócie, má to aj nejaké problémy. A to by som konkrétne povedal, že teoreticky tri problémy to má. Prvý problém je, že, jak to povedať, tá záverečná scéna pôsobí trošku zvláštne, pôsobí ako trošku z iného filmu, popravde. Neviem, ja osobne, proste sa mi až tak nepáčila tá záverečná scéna celého toho filmu, kto videl, tak vie. Druhá vec je, že niektoré rozhodnutia našich postav sú diskutabilné, by som povedal. Takto na druhú stranu zase je tu aj veľká téma v tomto filme, by som povedal, toto je jemný spoiler, tak preskočte tak 10 sekúnd, to je obeta a to je niečo, čo ja ako kresťan veľmi schvaľujem, ako predsa len náš Pán Ježiš Kristus povedal, že není väčší hrdinský čin ako niekto, kto položí život za svojich kamarátov. To som pravdepodobne veľmi spotvoril tú vetu, ale myšlienka myslím si, že ostala. A posledná vec je strih. Ja netuším, kto strihal tento film, ale je strašne rýchly a ja som chvíľkami ani nevedel, čo sa poriadne deje. Ale inak tu sa kvázi není na čo sťažovať. Skvelé herecké výkony, funkčné postavy, funkčné scary a overall myslím si, že toto je jeden z najlepších zástupcov celého tohto upírskeho žánru. Je to zaujímavé, že stále je niekto schopný nájsť takú kvázi inú sféru. Trošku to pôsobí podobne ako pôsobil Úsvit mŕtvych pre zombie žáner. Takže takto.
OK, majte sa dobre, rád som vás počul. Čau.